teraz ťa nikdy nevyčerpáva. Ak ťa niečo tam vyčerpáva, nie si ešte na dobrej kolaji. Prítomný okamih nie je nikdy vyčerpávajúci, ten je nabíjací. Preto milujeme teraz. Preto máš rád tú realitu. Ja chápem, že možno ťa ten život nebaví, ale to si takisto ty sám spôsobil. Musíš sa dotiaľ čo najrýchlejšie dostať tou vedomou prácou. Ale ako náhle ten život už začne byť taký, že sa ti páči a kľudne tam môže byť aj niečo, že sa ti nepáči, ale aj páči. Už keď aspoň začne byť taký neutrálny, tak tvojou úlohou je naučiť sa milovať to teraz, lebo tam je všetká energia celého sveta. Čiže tvojou úlohou je sa napojiť na vlastný zdroj. Kde je ten zdroj? V teraz. Takže ty, keď začneš milovať to teraz, tak ty si nabitý energiou. Nie je možné, že ťa vyčerpáva, že to vtedy si sa nadiktoval si mysli a egu, aby strážilo prítomný okamih, ale oni to nevedia robiť. Doručia ti to nejakým spôsobom a ty si z toho unavený. Čistý ego proces, čistý mentálny konštrukt a poznáš to podľa toho, že si vyčerpaný. Teraz nikdy nemôžeš byť vyčerpaný, pretože cez teraz si napojený na svoj zdroj. Čiže ty máš všetku energiu na svete, že prítomný okamih ťa nikdy nevyčerpáva.